Čauko ľudia, zdravím vás tu Kakashi a dneska vás vítam pri ďalšom videu, no trošku novom, pretože dneska budeme hrať Minecraft. No rozmýšľal som, že asi to tu pôjdem preskúmať, tak poďme rovno tam, do toho lesíka. Dobre, ideme si naťažiť drevo. Aj, ubudám hangár, to sa mi nepáči. Dobre, vyťažili sme celý strom, tak si poďme vykraftiť ďalej. Drevo. Tak teraz si zoberieme takto, crafting. Budeme si vykraftiť toto. Paličky. Meč budeme potrebovať. Sekiru. A určite aj krompáč. Keď máme všetky dôležité veci, tak by som sa išiel pozrieť pre nejaké jedlo. Toto bude ešte dlhé asi. A máme tu prasa. Tak paráda, presne. Paráda. Sme najedení. Môžeme sa ísť pozrieť. Ja by som sa išiel pozrieť po dedine. Takže ideme hľadať dedinu. Bol som si vyťažiť tento strom a našiel som tu kravu. Daj mi všetko, čo máš. Dobre, paráda, máme mäso, máme všetko. A rovno na to je tu aj sliepka. A máme všetko nej. A ďalšia krava. Bol by som rád, keby som nebol v zimnom biome, pretože... O môj bože, polárna líška. Hi. Poď sem, dám ti mäso. Počkaj, ty chceš kurace, že? Ty. No tak nič, tak ani kurace, tak nič. Ale konečne, tuto bol sneh. Tam už sneh nebude. Tak ideme si preto. Tam bude určite dedina. Tak som tu a rozhodol som sa, že si zoberieme toto. Tieto raspberrysky, či jak to mám nazvať. A zasadíme si to, keď si spravím baráčik. Úprimne som chcel nájsť dedinu, ale nejako sa mi to nezdarí, tak sa asi vykašľam na dedinu, nájdem si nejaké pekné miesto a poďme sa tam zabývať. Aha, líška. Hola. Dobre, ozvem sa, keď nájdem nejaké pekné miesto. Zatiaľ čau. Zatiaľ som nenašiel žiadne pekné miesto, ale rozmýšľal som, že si pôjdem teraz vyťažiť kamene. Aby som mal na piecku a na kamenné nástroje. Super, paráda, máme ovcu na vlnu, lebo sa už stmieva. To je slnko. Nevadí, vidíte, že sa stmieva. Našiel som, že za celý čas som našiel, že jednu. Takže ešte budem musieť hľadať. Aj, zombíci. Zombíci. Poď 1v1. Jeden dead, druhý dead. Super, zoberiem si uhlie. Tak, máme uhlie. Jau, aha. Dobre, tam zostaň chvíľku. Ty si nedáš pojať. Super. Máme to, no lenže problém je ten, že teraz budú vychádzať monstra a ja nemám žiadny úkryt. Líška, zavadieš mi od tvojho úkrytu? Nevadí. To čo je za skladnou? Dobre, na nich si ešte netrúfam to. Lebo trúfnem si. Vykraftím si armor. Teda, len kožené topánočky. Meč. Lepší. Sekiru. Tak. Korumpáč, keď náhodou som našiel železo. Dobre. Oni sú tam už traja. Vy čo si sa rozmnožili? Doriti. Aha.
Jau! Jau! Pomoc! Do prčíc! Tak. Ježišmaria. Bože môj, tu sú títo skeletoni. Toto bude ešte dlhé. Ozvem sa, keď to prežijem. Budem sa snažiť to prežiť. A vieš čo? Nie, dosť toho. Idem počkať, dokým nebude deň. Sa tu zakopem. Aj, Endermana som to počul. Tak, a zostanem tuto, dokým nebude deň. Dobre, skúsim to vykopať. Chvála Bohu. Bože môj. Som si myslel, že umre. Poďme sa pokúsiť nájsť už tu konečne villageu. To nájsť niečo. No, ne, tam je Enderman, ne. Ale áno, ty áno. Ďakujem. A pierka mi dala. Ja sa nenávidím! Môj Bože, ja som to prežil. Fújaj. Ale máme tu uhlie. Ja vlastne creepery vo vode nedávajú moc veľký damage. Fú, dobre. Bože môj. Dobre. Dobre, vyťažili sme všetky celé uhlie. Idem sa odtiaľ to vykopať momentálne. Paráda, super. Tak. A ideme konečne sa pokúsiť nájsť tú dedinu. Áno, teba presne potrebujem, človeče. A nevieš, ako si mi zachránil teda život. Tam máme utopence niekde. Jaká pekná kejvka. Škoda, že sa mi tam nechce ísť. Aha. Tak. Môžeme ísť. Ale jasné. Samé diery sú tu všade. Koper. Neviem. Moc sa mi... Ako koper moc orečko nemám rád. Pri mne to ešte v živote nič nevykrá. Pane Bože, ty si mi poslal, že znamenie. Môj Bože. No aj 4 vlny, ale mi to nevadí. Proste potrebujem to. Potrebujem to strašne silno. Prečo by som to spravil? Dobre, idem sa pokúsiť nájsť dedinu. Dobre, som nenašiel žiadnu dedinu, ale našiel som, že lietajúci ostrov. Aspoň dúfam, že je to lietajúce a tam sú že 2 bloky, čo lietajú. To sa v živote nestalo a rozmýšľam, že čo by sa stalo, keby som si tam spravil barák. Normálne si tam spravím rebrík, barák. To niekedy inokedy. Keď na tomto videu bude 20 lajkov, tak... To je moc veľké. Keď na tomto videu bude 10 lajkov, tak splním to. A našli sme inčí biom, teda dúfam. Keď proste tu bude 10 lajkov, tak sa pôjdem zabývať na tie ostrovy, alebo sa tam aspoň postavím dom. Áno, dobre, áno, zabite sa, áno. Kto vyhraje? Pomôžem ti. Daj nič. Dobre. Nice. Poďme si ochočiť psa. Dobre, no. Vidím tú dedinu blízko, dúfam teda, že je blízko. Lebo nechcem to natáčať do, ja neviem, 5. Nechcem to natáčať do polnoci. Takže, akože nevyzerali tie ostrovy tak zlé, ale, čo neviem, boli malé tie ostrovy, boli malé. 10 lajkov a pôjdem si tam spraviť barák a budem tam bývať. Alebo, nemusím tam bývať, bude to proste ono. Spravím si tam barák. A zase ideme hľadať naspäť dedinu. Dobre, môžem sa, že vykašľať na celé hľadanie dediny, pretože
Už začína noc a nechcem úprimne byť odbuchnutý creeperom. Tak to pekne 4. Choď už! No. Tak. Super, máme posteľ. Tu creeper není, dobre. Dobre. Paráda. Máme nový deň a môžeme ísť hľadať dedinu. Máme tu zombie dedinčana. Do prčic. Kokos, toto tu nebolo ešte toto. Kde ma zapália. To si ešte nepamätám. Možno, že to bude tomu, že hrám inšie Minecraft. Dobre, no. Tak. Keď ho nájdem, tak ho nájdem. Pes! 2 psi a malý! Malý pes a 2 psi! To je super, lenže nemám dosť veľa kosti. Koľko ich mám? 2. Keby tento a tento sa dokázali ochočiť, že na jednu kosť, ten malý... Kde je krpatý? Ale vieš čo, ja nechám. Vy vyzeráte jak šťastná rodinka. Tebe dám meso. Tebe... Ja som musím nažrať. Tebe dá... Hej, ja nemôžem dať meso. Tebe dá meso. A ja ho môžem len tak vyupgradovať, aby mohol ne. Tak tebe som dal meso. A ideme hľadať zase dedinu. Psi nech si tam žijú. A dúfam, že ju nájdem čím skôr, pretože ma to už nebaví ju hľadať. Ma to už nebaví. Aha, našiel som múl. Nevyzerá, že by tam boli včely. Zničím ho, chcem ho zničiť, nechám ho. A sú tam včely, prekvapivo sú tu včely. Musím myslieť, že tam nebudú včely. Dobre, no. Tak nič. Áno, ovce. Ha. Tak. Dobre. Rozmýšľam, že keď toto preplávam, tak by tam mohla byť nejaká dedina. Pane Bože, prosím. Alebo... Poviem to je to a uvidíme. Ľudia, máme tu psa a máme, že 4 kosti. Ja to risknem a idem si ho ochočiť. Paráda, máme psa. Poďme, buddy, ideme. No way, dedina, oh môj Bože, finally. Finally, dedina. Joj, Bože môj, konečne. Pes, zabij ho. Poďme, zabij ho. Paráda. Super. Teba ešte budem potrebovať na armor. Tak. Peso, môžeme ísť do dediny. Jaj, taký som šťastný, že som to našiel. A hneď aj kejvku tu máme. Ale ja chcem kožu. Dobre, mám. Máme tu aj kejvku. Tu môžeme ísť napríklad prehľadávať v druhom parte. Pôjdeme to prehľadávať v druhom parte, alebo to ešte dneska prehľadáme. To uvidíme, nebudem ani nič slúbiť, nechcem byť zlý, ale tento dedinčan mal niečo, čo potrebujem. No, ja ti to zasadím naspäť, neboj sa. Tak, super. Peso, poď. Mohli by ste navrhnúť do komentárov meno pre tohto pesa. Ja mu nebudem dávať zatiaľ meno. Nechám vás, aby ste mu vymysleli meno. A najľahšie, alebo ja si vyberiem jedno meno, jeden komentár a potom ho tak pomenujem. Čauko.
ľahko. Dám to do kompostovička? Dám. Paráda, super. Našli sme dedinu a to není ani moc malá. Táto dedina je dosť veľká. 500. Super, máme 2 emeraldy, chleba a sedadlo. Dom neviem, kedy si zaberiem, ale nejaký si určite zaberiem. Kaž, tu nie je nič. Dobre, no. Jau. Zoberiem si tu, neviem, z farmy niečo. Tak. Preto tu vždycky si hľadám dedinu, pretože tu mám veľa jedla. A tak ďalej, a tak ďalej. Dokážem to s nimi tradovať. Neviem, či si nezoberiem barák, alebo asi spravím radšej barák. Keď si budem stavať, tak sa ozvem. Dobre, začína noc a idem sa vyspať. Poď sem, peso. Nalákam ťa na meso. Sadni si. Idem spať. A postavím si tu do domček. Takže by som... Toto by som mohol zarovnať. Dobre, však. Uvidíme. Toto si určite zoberiem. Lopatu. Super. Tak, nie super. Dobre, tá dedina je že obrovská, ale nemohol tam kovárňu. Som dosť smutný. Ale nevadí, nevadí. A stromy tu moc nejsú, tam nie, že by som išiel. Čo mám za drevo? Toto. Z tohto chcem stavať. Ja si dať vypieť zase nejaké meso, takže máme sem pec. Dosť veľa vecí. Tak. Idem si vypiesť kura. Tak, super. Spravíme si čestku. Tady. Tak, dobre, máme to. A ideme si tam nahádať všetky veci. Dobre, paráda, máme to. Beso, ty si sadni. Toto mi daj. Dáme tam toto. Tak. No, ako ten barák chce mať spravený? To netuším. Chcem mať veľký, však keby niečo, tak si spravím aj pod zemou niečo. Dobre, ideme začať stavať. Začal som tam stavať, ale nevyzerá to zle. To mám také veľké, aby tam bolo veľa miesta. Rozmýšľam, že to bude mať viacej poschodí, však ale uvidíme. A idem si pre viacej dreva, lebo som chudobný na drevo.